Dobrý deň prajem, moje meno je Tomáš Šimko, pracujem pre spoločnosť Turality a teraz sa nachádzame na košickom sídlisku Furča, kde mám pre vás pripravený veľký trojizbový byt, hodný na úplnú rekonštrukciu. A prečo by ste si mali vybrať práve tento byt? Poďte sa na ňo so mnou spoločne pozrieť a posúďte sami. Plus 6 metrový bálkon. Byt dispozične pozostáva z dvoch nepriechodných izieb, veľkej obývačky, ktorá sa dá nádherne spojiť s kuchyňou. Jedna z výhod tohto praského typu bytu je možnosť búrania všetkých priečok a postavenia si nových izieb dispozične podľa svojho vkusu. Nachádza na 3. poschodí, kde v jeho okolí je výborná občianska vybavenosť a bonus tohto bytu je nádherný výhľad na okolitú prírodu z balkóna.